Na videu vidíte 11-ročné dievča, ktoré podľa viacerých svedectiev opili, bili a nahú nafočili na družstve v Miloslavove. Si pamätám, že som videla kofu, začala na mňa riať alkohol. Si pamätám, že by ťa niekto bil? Nie. Ja keď som tam došla, tak ona tam ešte bola na stole. Po začaté trestné stíhanie vo veci trestného činu lúpeže na základe zistených skutočností môže dôjsť k jeho prekvalifikovaniu. Tento prípad však nebol jediný. Na tom istom družstve mala minulý rok zaútočiť tiež skupina tínedžerov na 15-ročné dievča. Chceli ju zhodiť z posedu a dostala vraj aj pár faciek. A opäť si to nahrávali na mobil. A tu už vidíte ďalšie video, kde sa tá istá skupina facká a nahrávajú si to. Chvapka je taká opica na ulice, potom mať medzi sebou nejaké hroty. Jedna facka, druhá facka aj zvuk. To ešte ho prebiehal taký deň, kedy tu bolo, že aj drogy, aj alkohol. Pozdravíme sa, teta. Internetom sa šíria ďalšie svedectvá a videá. Polícia hovorí, že o tzv. Detskom gengu nič nevie. Rovnako neevidujeme zo strany občanov doposiaľ žiadne oznámenie alebo podanie, ktoré by sa týkalo takéhoto konania gengu v uvedenej obci a nie v blízkom okolí. Viackrát boli bitky. Hej. Videli ste tie videá? Na Instagrame sa zdieľa.